Bravo, Vlado! Ešte! Ešte. Vlado! Aké krásne je byť, Vlado. Je na nezaplatenie, keď máte veľmi úprimných kolegov, ktorí vám stále hovoria, aký ste krásny, dobrý, naozaj profesionálny. Škoda, že to aj ja nemôžem povedať o nich. Ale... Ale žartujem. Michal Hudák je tu s nami. Dobrý večer. Marian Čekovský. Dobrý večer. Marcel Forgáč. Príjemný dobrý večer. Zdenka, teba sa to netýkalo, ty si perfektná. Zdenka Studenkova. Ďakujem, dobrý večer. Žehliš, kamarát. Nedarí sa mi asi, že? Nejde mi to. Ale nič, nie. Tak, ten jednoduchý humor ti ide. Tak. Si nabehol na vidli teraz. Áno, lebo sa ma pýtali, že a to prečo že jednoduchý humor? No tak, lebo nad žiadnymi vtípkami nesedíme 2-3 dní, prosto príde to, ano. Jednoducho to príde, jednoducho ale... to odíde tak. A v tomto zmysle som to myslel, inak ste fakt vtipní. A humor máme radi, lebo humor je čo? Humor je najväčšia sranda. Tak.